Prečo mi tu vyskakuje tento rakúsky podnikateľ? Kto ťa platí, ty zasran? Celý život podnikám a naposledy, keď ma niekto platil, bolo na strednej škole, keď som predával zmrzlinu. Nikdy neporazíš vala. No na to by som sa pozrel, keď som bol na jarmoku vo Veľkom Krtíši, tak cigánske karty a veštica, ktorá veštila z čajových lístkov, hovorili niečo úplne iného. Prečo mi tu vyskakuje tento rakúsky podnikateľ? No zrejme si ma milíte s tými kamionmi, čo sú nápisy Winkler, ale bohužiaľ s tou firmou nemá nič spoločného, aj keď by som bol veľmi rád, lebo je to úspešná firma. Trepete pič, Válovi nejde o peniaze, ale o to bolo mesto skutočnou metropolou. To preto si Válo hneď po nástupe zvýšil výrazne plat a má najvyšší plat zo všetkých primátorov v okolitých mestách. Sa odsťahuj a bude kľud pre každého. Dajte mi do komentárov vedieť, kam by ste sa odsťahovali vy. Smutné je, že jeho voličom stačia iba kvetinky. Niekomu stačia kvetinky a kochlíky a iným zase karafiaty na MDŽ. Tebe sa nepáči, ako sa zmenila Bratislava? Mne sa páči, ako sa zmenila Bratislava, ale nemalo by to byť také predražené. Ty furt len niečo kritizuješ. Nie, ja len verejne hovorím o zlyhaniach nášho mesta a Bratislavčania si zaslúžia o tom vedieť a samozrejme, že vždy dávam k tomu aj riešenie, ako by som to spravil ja. V BA Smerák nemá šancu. To je síce pravda, ale čo s tým mám ja spoločného? Ja predsa nie som Smerák. Vieš opakovať aj niečo iné ako kvetinky a ostročeky? Áno, poďme sa baviť o nafúknutom magistráte. Poďme sa rozprávať o dvojnásobnom plate Matúša Valla. Poďme sa rozprávať o A o problémoch, ktoré trápia nás, Bratislavčanov.